Vítame vás pri podcaste Share je tu s vami Maroš a Lukáš, ahojte. Dneska budeme hovoriť o našich kvalitných a odporúčaniach a typoch na Marec, či už herných alebo filmových, ale ešte predtým si dáme pár zaujímavých noviniek. No ak tu máme nejakých fanúšikov F1, no, alebo teda Formuly 1, tak simulátor F1 Manager 2022 je zadarmo na Steam. -e. Dočasn... Ide o dočasnú akciu. Do pondelka, 6. marca, si ju môžeš, môžeš takto vyskúšať. Vlastne a počas aj tohto víkendu je v ZLAVE z 54,99 na 16,49. Takže myslím, že celkom dobrá akcia pre fanúšikov, ktorí ešte akože túto hru nehrali a chcú ju vyskúšať. Čo mňa tento týždeň veľmi zaujalo, musím povedať, je to, že už dlhodobo sa šepká o tom, že, že príde akože nová verzia Counter-Strike, keďže najnovšia Counter-Strike Global Offensive je už 10 rokov stará no a fanúštikovia veľmi akože očakávajú príchod tejto novej verzie, proste furt, furt sa to nejak špekuluje, furt niečo Valve napíše a ľudia riešia, že teda či toto už je náznak toho, že príde nová verzia. A to by bola tretia, hej? Že aby sme si to akože upratali. Nie, nie, nie že... ono ich je viac, pardon, ono ich je hej? viac, počkaj, to si musíme... No počkaj, ja ti poviem, že ako si to ja pamätám a ty mi povedz, že ako to je správne, lebo ja si, ja si spomínam, že bol Half-Life a z toho vznikol taký akože mód alebo niečo a bol to ten Counter-Strike, že to bolo len multiplayerové. To si dobre pamätáš, ak sa nemýlim ja. A všetci to začali strašne hrávať a tak si povedali tvorcovia, že však to nie je až taký zlý nápad a spravili potom normálne vlastne z Half-Life 2 už taký akože ozajsnejší Counter-Strike. A, a tam končím. A to nebol ten CSGO? Mm, CSGO je úplne akože, že z roku 2012, už bude mať 11 rokov tento rok, pardon. Mm -hmm. uh, 10 rokov minulý. No a ono boli, uh, úplne do totálnych detajlov nepôjdem, že Counter-Strike 1.0, 1.3, 1.6, 16 kusia si asi väčšina ľudí pamätá, a to bola taká najrozšírenejšia, často aj v školách. Ale akože to bol pôvodný Counter-Strike, potom bol vlastne Counter-Strike Condition Zero a potom bol Counter-Strike Source. Ano, condition Zero bol ešte na Half-Life jednotke postavený, potom vyšiel Half-Life 2. No. A na tom už vychádzali tie... Uh, vlastne nie, na tom bol, že Counter-Strike Source. No, to bolo a potom, potom bol vlastne CSGO. Akože global no, frasie. ale to teraz čítam na Wikine, že, že ono je to na obale z Half-Life 2 a jadre z Half-Life 1. Áno, asi. A to čo znamená? Bo, počkaj, bo to znamená, ešte raz, kde že... to, to máš na ono? No, ja som si dal Slovensku wikipédiu, no možno, že anglické bude lepšie, počkaj. Skús anglickú. Dobre, Counter-Strike prvý bola modifikácia Half-Life, to je jasné, na tom sme akože ano. sa zhodli. Counter-Strike 0 taktiež. Akože Condition Zero, myslíš? Uh, condition Zero, hej, hej. Ano. Potom bol Source a ten už bol na dvojke, teda, to sme povedali. Mm -hmm. No a potom sa to komplikuje. <laughs> no, akože jednoduchý skok je, že Global Offensive zrazu, lebo to potom... Neviem presne, že ako to je celé, ale čo si ja pamätám. Neviem, na, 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 na anglickej Vikine je napísané, že to je na tom, na tom Source Engine, čo je Half-Life 2. Tak neviem, prečo na slovenskej to kombinujú ešte s nejakým jadrom a z Half-Lifeu jednotky, či z čoho. No ono ešte aj CSGO je na Source pôvodnom, na tej jednotke Source. Čo je stále vtipné, lebo to je proste vlastne extrémne starý ten engine. Počkaj, Source bol engine aj jednotky, aj dvojky, alebo len dvojky? Či to sú akože verzie? To sú verzie akože toho kódu, alebo teda nie toho, kódu, toho ale engine. asi engineu, tak pardon. Hej, čiže aj, aj prvý Half-Life bol na Source engine, na tom, ale na tom starom a ty hovoríš, že vlastne CSGO je na tom pôvodnom, hej? Áno, ešte stále. No, tak to, tak, tak o tom sme vlastne, to, to sme, to sme potrebovali vedieť, aha. Ok, asi sme sa dosť domotali v tom. Ale malo to zmysel, lebo to je vlastne z, z, z 2004. engine. No je. Wow. A však a teraz je 2023. No je. Yeah. No je. Yeah. <laughs> Vítaj vo svete Valve. A ako kašlo nad CSGO. A prečo to nespravili aspoň na tom dvojkovom? No to dvojkový sa dosť špekuluje o tom, že to bude teda. Že už každú chvíľu. Lebo už... Dobre, ale ten už tiež má vyše 10 rokov. No tak akože, čo ti poviem, wow, sú so trošku posunutí v čase. Tam ide o to, že sa došpekovalo o tom, že už na 10. výročie bude ten akože oznámia to nejak aspoň, aspoň že oznámia, nie to, že niektorí už očakávali, že to bude, vieš, priamo. No a teraz asi Nvidia a jej ovládač grafickej karty tak trošku asi naznačil fanúšikom alebo fanúšikom counter striku dal falošné nádeje, keďže nová aktualizácia má v sebe vlastne súbory csgo.s2.exe uh, a cs2.exe. To si všimol uh, užívateľ Redditu a dal to na to forko teda. A ja som si to pozrel vo vlastnom uh, ovládači NVIDIA alebo teda moje grafické karty a ja som to tam skutočne našiel. No a toto mm, nemusí to znamenať nič, ale zase samozrejme to môže znamenať niečo, keďže tam ide o to, že takto Nvidia vlastne aj iné hry dokázala akože dopredu oznámiť, nechtiac dopredu oznámiť. Čiže to je taká zaujímavosť tohto týždňa, by som povedal, že, že takáto blbostička, alebo doteraz vždy sú, sú nejaké Twitter účty, ktoré takéto veci riešia, že, že data majnujú nejaké veci a zistiu, že a ah, toto je CSGO 2, že toto sa niečo deje, vieš, a toto je také veľké, že uh -huh. Toto, bol asi, toto je asi najväčší hint, zatiaľ, čo sme mali za posledné roky na novú verziu Counter-Strike alebo teda uh, Global Offensive v novom Source Engine. Neviem, že nakoľko je tá informácia na slovenskej Vikine správna. Nech nám dá niekto vedieť, ak, ak sa v tom lepšie vyznajú, lebo teraz si pozerám Counter-Strike Condition 0 a podľa slovenskej Vikiny to jediné by malo byť na Engine z Half-Life 2, ale sa mi zdá, že to je... Že to není tak, lebo ten, ten, ten druhý engine je tá Source 2 a vlastne v rámci ne, na nej sú postavené len, len také úplne že nové hry, takže to určite nie je ono. Môže sa asi, podľa mňa sa v tom veľmi ono motáme. Nie takto, Half-Life, no, no jasné, lebo Source 2 a Half-Life 2 sú iné veci, Source 2 je vlastne nový engine 2000, eh, 2014 a Half-Life 2 je vlastne ešte na tom predošlom, ale asi nejakom vylepšenom, to je 2004. Takže to asi nevyriešime, ale teda, teda všetky Counter-Strike boli na veľmi starých enginoch a teraz by ten nový mohol byť na tom novom, ktorý tiež sám o sebe je 10 rokov, no, 9 rokov starý. Ak to vyjde o rok, tak buď už bude 10 rokov starý, ale lepšie ako 20 rokov starý. Asi. No, <laughs> hej. Ak si pamätáš, vyšli noví bulanci 2.0 nedávno, No a hneď od začiatku boli akože terčom kritiky, pretože predsa len je to taký early access a veľa vecí tam nebolo a akože hra je pomerne malá a ľudia, ľudia sa stiažovali, že ešte za to musia aj platiť dokonca za ten early access. Čiže vlastne Bulanci mali veľmi zlý štart, noví Bulanci. Začínajú to tak trošku utáčať, by som povedal. Vydali novú aktualizáciu nedávno, myslím, že to bolo presne začiatkom marca. No a v tej, v, v tej aktualizácii pridali do hry nové prostredie pokojíček, sa volá, teda, alebo detská izba, aby sme to povedali po slovensky. No a tá prináša hráčom rôzne mechaniky, napríklad takú trampolínu, ktorá ťa dostane na vyššie poschodia a si z môžeš eliminovať svojich súperov. Potom samozrejme robota, ktorý, ktorý proste nemá, nemá priateľa a striela po všetkom možnom, čo sa hýbe. Čiže to je taká nepríjemná mechanika, čo sa týka toho, že keď chceš niekoho zabiť a zrazu ten robot sa na teba otočí a rozstriela ťa. No a ďalšie je uh, aj taký vláčik, ktorý chodí furt do kruhu, ale na ňo môžeš vyskočiť a alebo teda sa na neho dostať a ztade môžeš strieľať z každého a zlepšiť si vlastne svoju palobnú pozíciu. Hej. A ty si to hral, tých nových bulankov? Áno, ja som to hral, my sme to spoločne s kolegom Adamom Obšitnikom streamovali, keď to vyšlo, presne vtedy, ten Early Access. A musím povedať, že fakt je to zábavka momentálne na nejaký, nejakú polhodinu, aj to ešte hovorím veľa, lebo ak si pamätáš tých bolánkov pôvodných, ty si to hral treba, aspoň ja som to hral na škole a tam sme nikdy nemali nejak veľa času to hrať, vieš, že, že tam sme fakt iba 15 minút to mohli maximálne. A to pre nás bolo, že úplne, že wow. Tak áno, kým, neprišiel učiteľ, veď to bolo jasné, tak to bolo presne stavané na to, že kým sa nikto nepozera. No presne, presne. No a, a Tí, tí noví boanci, Neviem presne, že či budú mať priestor v, v modernej hernej komunite, ale tak dúfam, že hej, že tými aktualizáciami to napravia. No a doteraz noví bulanci nemajú akože režim pre viacerých hráčov, čo veľa hráčov akože kritizovalo. Počkaj, počkaj, tak prví bulanci boli celý o tom, že bolo viac hráčov a ty sa navzájom strielali. To bola celá pointa tej hry. No to bol vlastne lokálny multiplayer, vieš, že si si no sadol vedľa kamoša. Na jednej, na jednej klavistici, klavistici. myslím, že to bolo. Hej, hej. A títo noví majú čo? Títo noví mali presne to isté, lenže už v tejto dobe vieš, že... Je tak, že oni mali ten lokálny, ale nemali ten, že po sieti alebo tak. Čiže... Áno. To čo, to, čo preslavilo tých pôvodných, tam stále bolo, ale už teraz ako ľudia viacej očakávajú od toho. Áno. A tuším, že bol aj slubený na tento early access multiplayer, len oni to vlastne nedožťukli asi. Ale možno sa milím. Ak sa milím, napíšte mi na podcasty zavinačive.sk. Díky. No a prišla aj na tento, teda tento multiplayer, alebo režim pre viacerých hráčov. Tvorcovia údajne už sú blízko k tomu, aby ho dokončili, avšak potrebujú ešte podporu komunity, nie akože finančnú, ale takú tú, že, že otvárajú možnosti pre nových testerov. Čiže ak chce niekto sa podielať na vývoji multiplayeru pre Bulankov, tak do 15. marca sa môžu prihlásiť v jednom Google formulári, ktorý máme v článku. Čiže článok samozrejme dáme do popisku v tohto podcastu a môžete si to nájsť. A možno aj vy prispiete k tomu, aby Bulanci mali takýto multiplayer. Čiže Bulanci dostajú proste veľkú aktualizáciu, ale zatiaľ tam není režim pre viacerých hráčov. Ja mám tiež hernú novinku. Chceš počuť? No daj. Na toto som zvedavý. Aby som ťa ja učil herné novinky. Čoho sme sa to my dožili. Hej. Uh, Microsoft. Poznáš? Možno hej <laughs> niečo mi to hovorí. Podpísal 10, ročný kontrakt s Nintendom, predstav si. A síce, že 10 rokov budú prichádzať Xboxové hry aj na Nintendo, Nintendiacké konzoly. Čiže aktuálne Switch, ale tak dúfajme, že do 10 rokov sa aj pani v Japonsku rozhybu a bude niečo s Ray Tracingom, nejaký Switch 2 alebo nejaká podobná mňaminka. Samozrejme, najviac sa hovorí o sérii Call of Duty, čiže toto by malo byť minimálne nové tituly, neviem ako je to spätne, to sa, akože presne to nebolo v tých mediálnych správach špecifikované, že či sa budú robiť aj spätne nejaké prerábky, alebo či to budú všetko nové tituly, ale budú teda vychádzať aj aj. No a ono to není úplne že novinka, ale je to už pekne dávno, čo Call of Duty nebolo na nintendiackých konzolách naposledy. V roku 2013 predstav si ešte na Nintendo Wii U. Oh. ak ti, ak ti to niečo hovorí, Call of Duty Ghosts Nintendo Wii U bolo vždy taká vec, ktorú som strašne chcel kvôli tomu, že tam boli Pokémoni nejaký taký zlepšený. Ja, že preto, aby si tam mohol chytať tie ryby a hrať golf. <laughs> nie, nie, nie. Niečo s pokémonmi tam bolo, alebo niečo podobné, ak si to dobre pamätám. Ale chcel som tú konzolu, akože, že... ale nikdy som ju reálne akože nevyhľadával v tom, že idem si ju priamo kúpiť. Iba som vždy, že, Žá, to by som si zahral, keďže tam boli Pokémoni alebo niečo také. No ale ti prezradím ešte niečo lepšie, lebo na tú konzolu je aj, Zelda Twilight Princess a o tom všetci hovoria, že je to, neviem, aká skvelá a že je jedna z najlepších Zelda a podobne. Ale tá už není na Switch. Na Switch je prerábka Skyward Sword, ktorý bol pôvodne na Wii U a vlastne potom je, že HD verzia na Switch. A zase táto Twilight Princess, tá bola na niečo predtým ešte, neviem, čo to tam bolo, Game, Game Boy, alebo neviem, musel by som si pozrieť. A potom bola, že HD verzia na Wii U. Čiže vlastne tá HD verzia Twilight Princess je zhruba graficky na jednej úrovni s Skyward Sword bez HD. Hoci sú to vlastne dve rôzne hry, ale akože takto sa graficky vlastne na druhu dobehla. A je to zaujímavé, lebo, lebo vlastne je to veľmi podobné. Aj dokonca zvuky sú tam podobné, aj triky, ktoré tam robíš, alebo pucle, ktoré tam, alebo teda Labirinty, ktoré tam riešiš, sú tam podobné, aj niektoré nástroje tam až podobné. Čiže ak niekoho bavil Skyward Sword, tak tá Twilight Princess je také, že veľmi, veľmi podobné aj, aj dizajnovo, aj konceptom. Takže to len taká súka, keď už sme spomínali view. OK. Vziac o Zelda na budúce. Máme kopec zaujímavých vecí, do ktorých sa chcem podeliť, ale to taký teaser na budúcu časť, lebo dnes toho máme pred sebou ešte veľa a síce čo máme pred sebou, tipy na marec, pretože naši poslucháči už určite čakajú, čo si chceme tento mesiac pozrieť a čo chceme hrať. Začneš ty, či mám ja? No začnem ja takto, že ja mám pocit, že tento rok ide strašne rýchlo, že doslova som žmurkolov, že marec. Nedávno sme iba začali nový rok. A to je všetko, čo som chcel tomu povedať. No ja mám tých noviniek viacej. <laughs> no, čo vychádza, sú tam nejaké tituly, ktoré akože kolega Marek vonka vypichol, ale ja, ja samozrejme si urobím z jeho prehľadu môj prehľad. A čo ma prvé zaujalo, že 24. marca vychádza remake Resident Evil 4 na platformy PC, PlayStation 4, 5 a Xbox Series XS, takže žiadny Switch, haha, ha, ha, Maroš, tam máš. Samozrejme, Resident Evil nemusím predstavovať, môžete očakávať proste takú hororovú akciu, taký nostalgický titul, keďže ide o remake a ceca 18 rokov starý, mám pocit. Takže asi tak. Čo ďalej vychádza tiež také trochu nostalgické, možno už až 18 ročné určite nie, ale niečo, čo súvisí aj s momentálnymi seriálmi. Na PC vychádza do Last of Us Part 1, to znamená, že konečne aj počítačoví hráči si budú môcť zahrať túto už bývalú, alebo teda ešte stále exkluzivitu PlayStation. Ten asi nemusím ani predstavovať. Táto herná séria teraz dostala seriál od HBO, ktorý všetci tak pozeráme dosť často teraz, alebo teda každý týždeň, každú nedelu čakáme na nový diel. Čiže myslím, že cieľia na tých ľudí, ktorí to ešte nehrali, na Playstation a chcú si to zahrať na PC, alebo teda majú doma PC a videli práve tento seriál. 28. marca vychádza tiež aj hra Crime Boss Rocky City. Prečo by som to spomínal? Je to aj preto, že je to vlastne od našich českých susedov titul. Je to debutová fps alebo teda je to debutový projekt štúdia. Je to, je to vlastne fps odohrajúca sa na území fiktívnej verzie Floridy v 90. rokoch. A čo je na tom zaujímavé na tom titule, okrem toho, že je to z Česka, akože, tak v úlohe mestského šerifa sa objaví aj starý známy Čak Norris. Proste je tam hviezdne obsadenie, čo by si neočakával, hej, že od, čo je vlastne debutový projekt od českého dokonca štúdia. Ale to znamená, že Česi pracovali s Čakom Norrisom alebo že len vytvorili nejakú jeho digitálnu podobu? Oni iba hlasy dávajú tým postavám. A bude to tak, že Chuck Norris je priamo zapojený do vývoja hry, že oni sú s ním v kontakte, alebo len použijú nejakú jeho podobizenie pre postavu v tej hre? Z toho, čo vieme, tak oni využijú, on vie vlastne dabovať svoju postavu. Čiže asi. normálne bude, bude vlastne s nimi spolupracovať. No áno, a myslím, oh. že aj spolup, spolupracoval už, lebo 28. To vychádza. Marca. Aha, takto. A tak to sú celkom fréry, že tam získali takýchto, takýchto ľudí, nie? No jasno, určite. Myslím, že nie len jeho dokonca. No, je, je ich tam viac. Uh, je tam... Uh, toto bym budeš pom musieť pomáhať uh, však ty predsa len poznáš tým na viac. Danny Trejo, dobre som to prečítal. alebo Trejo, nejak. Michael Madsen, Danny Glover, Kim Basinger, dobre som to povedal. Tú ženu. Kim Basinger, hej, Danny Trejo, aby si len aby akože boli v obraze všetci, to je mačety. <laughs> okay. To je ten taký, čo má taký mustáž, nie taký vtipný a má dlhé vlasy. Quentin Tarantino robil taký, taký krátky film aj spolu s Robertom Rodriguezom a v, rám, ale v rámci tých filmov bola taká ukážka. Akože ono sa to tvárilo, že je reklama cez ten film, ale v skutočnosti to bola súčasť filmu a bola to reklama na taký krátky, taká krátka reklama na film, že mačety a to bolo práve uh, s daným Treom. On hral aj v iných jeho filmoch, ale toto bolo také, ako, že, také že, že, že paródia na akčný film mexického typu. A tak veľmi sa ľuďom páčila tá ukážka v tom filme, že potom podľa toho natočili aj ten ozajstný film, tak jak v tej ukážke. Ja aj tu ma mačetu, hej, potom. Hej, hej, to mačety, to bola v podstate pôvodne ako, len, len uputavka, taká fejková. Oh. A teraz dokonca pozerám, že sú dve časti, keď som si to hodil. 2010 a 2013. Mačety a mačety zabíja. u to musím vidieť. Dobre, Danny Trejo a tých ďalších Kim Bensinger, tak uh, známa z 90. rokov herečka. Počkaj, Danny Glover není ten, uh, ten taký, čo, čo s so oným oh, Bože, jak sa volal? Uh, s Melom Gibsonom hral. V, nie je s Arnim, s... náhodou? Či to si omýlim? Uh, nie, nie, to bol druhý, ale Danny Glover hral v Predatorovi dvojke na miesto Arniho. Aha, aha, jasný. Ale ak poznáš smrtonostnú zbraň, tak to on bol s, s Melom Gibsonom, tá dvojce. On nebol ten, ten že I'm too old for this? Áno, áno, to je on. I'm too old for this shit. <laughs> Dobre, tak toto je on. Zdá sa, že nie je uh, dosť starý na to, aby robil, alebo teda spolupracoval na hre. <laughs> Čiže oni, oni vlastne same také hviezdy 80. a 90. rokov tam vyberali, sa mi zdá. No však to naschol, tak lebo keď sa to odohráva v... Na území. Ja vlastne áno, vidíš, hej, hej. Lebo takým Basinger napríklad v Batmanovi pôvodnom hrala, hej, v teda respektive pôvodnom, no. V tom, v tom z 89. čo tak často spomíname ako ten najklasickejší. No a to je teda môj výber hier, čo som si vybral, čo nás čakajú v marci. Sú tam akože zaujímavé tituly, je ich oveľa viac, ja viem, že keď niekto si nájde, že to toto si zabudol, tak napíš mi na podcasty.gv.sk a pripomíni, mi, že na toto by som nemal zabudnúť a pozrieť si ju, že o čo tam ide v nej a zahrať si ju potom prípadne. Tak ja tiež nebudem hovoriť všetky filmy, lebo to by bolo veľa a určite nejaké vynecháme, ale skôr je podľa mňa lepšie pripomenúť také, že na ktoré sa že fakt v marci teším, lebo bude toho veľa ako obvykle. A tým, že príbudlo už aj Sky Showtime, zrovna teraz nemám zo Sky Showtime žiadnu vec, ktorú by som chcel odporúčiť, ale proste už je toho fakt veľa. Máš Disney, máš Sky Showtime, máš HBO, Netflix a každý si vlastne dáva svoje veci, plus už kina bežia na plné obrátky. Není núdze o dobré veci. Majka pripravila pekný prehľad na web, ktorý ak už, ak už vyjde, myslím, že dnes by mal vychádzať, tak ho zaradíme aj do poznámok a nahrávame teda v piatok. Ak nie dneska, tak zajtra. Každopádne, keď podcast vyjde v sobotu, tak už, už, už to bude vonku. No a tam teda nájdete podrobnejšie, čo všetko môžete vidieť, ale teraz bude taký, že môj filter. Samozrejme, nie, nie je to ako priamo ani sci-fi, ani fantasy vec, ale v marci vychádza John Wick, to samozrejme nemôžeme asi nespomenúť, to uznáš. U, áno. <laughs> Štvorka. Zase sa budeme a... pozerať, ako bude proste rôznymi možnými spôsobmi zabíjať svojich nepriateľov John Wick. To si videl to Rius? Niekde sa o chlapík pýta, že uh, Kino Riusa, že že neprišlo vám čudné, že všetkým je lúto toho psíka, ktorý tam na začiatku zomre, ale že, že kvôli nemu tam zabiješ doslova, že stovky ľudí, tak to nikomu nevadí. A on odpovedal ako? Nevidel som to rilsko. Hm. Že psík bol nevinný. A oni neboli nevinní. Že začneme niekde tu <laughs> z toho odpovedia. <laughs> to je dosť dobré. To sa mi páči. On je taký sympatik. sa povedal, povedal niečo v zmysle, že, že dogs are innocent and humans sometimes not so much. A tak potom pokračoval. <laughs> No dobre, tak teda z John Wick 4. John Wick 4 a mimochodom 2023 je celkové takým rokom uh, pokračovaní tých veľkých franchise. -ov. Neviem, či, či to registruješ, lebo napríklad Marec je John Wick, Maj je nový Fast and Furious, uh -huh. de, uh, Desina. To stále nekončí. <laughs> Táto vyzerá dobre, lebo Devina bola taká slabšia. Uh -huh. uh, osmička podľa mňa bola úplne super a teraz to vyzerá, že ako trailer vyzerá fakt dobre. Jason Mono a tam bude mimochodom... Uh. A v júli potom bude nové Mission Impossible. S pánom pohryznutým upírom, či s pánom Tomom pohryznutým upírom Cruiseom. <laughs> Ale máš pravdu s tým rokom 2023, zdá sa, že sa no, to no, štartuje no. zase. A toto sú všetko značky. franchise, ktoré napríklad ja mám veľmi rád, že na, na všetky z nich sa teším. No tak super. V marci teda ešte nový Mandalorian. My nahrávame v piatok, vyjde to v Sobotu, to už bez 4., uh, sa, ale vyšiel teda 1. marca, takže možno už ste aj videli prvú časť, keď nás teraz počúvate. Tretia séria. Na Disney+, hej? Na Disney+. OK. Potom, čo sa kinových vecí týka, tak nový Shazam bude, to bude Hovadina, ideme ďalej. Počkaj, to bude dvojka, že? Uh, nie už trojka náhodou? Myslím ja že dvojka. Už sa, už sa to všetko zlieva do jedného. Ale ja si pamätám 6 a to, to akože bolo také, že OK, ale nič mocno. Taký Deadpool z <laughs> Deadpool to som mu naložil, ale nie, nebol to až také zlé. Len proste nebol som ohorený ako z Deadpoola napríklad, minimálne z jednotky ja, vtedy. Ja neviem, teraz to googlim a pozerám, že, že by mal byť druhý. No je druhý. Takže, takže tak, mne sa zdalo, že už bol medzi tým nejaký, ale asi som si to tiež s niečím mylil. Všetci e, superhrdinovia sú klauni v podstate, tý, čiže preto sa ti to zlejeva, podľa mňa. A Tetris na Apple TV+, Plus, e, historický príbeh o tom, ako vznikla táto hra na pozadí studenej vojny. Mm -hmm. e, hral si niekedy dračí do mm, To je Dungeon and Dragons. Aha. Um... Spomínal som použil ten, ten lokálny názov, lebo ono to vlastne po celom svete bolo a u nás... Viem, že to fičalo pod týmto názvom. O, ja som konkrétne túto hru nehral. Ale viem, že, že je to taká populárna a veľmi podobná hra, ktorú som ja takedy hrával. Čiže... E, čiže stolná hra, veľmi známa. A teraz podľa nej spravili film. Kvázi podľa nej, akože z toho, dajme tomu, inšpirované tým prostredím. Čiže je to vo fantasy. Nemáš tam hrdinov, ale máš tam zlodejov a snažia sa nejaké veci ukradnúť a potom zachrániť to, čo pokazili. A... No a kde, kde tento seriál nájdem? Alebo nájdeme? Nie, to bude film. Uh, bude teda film, 30. Sorry. marca v kinách. Aha. Hrá tam ten pilot z Wonder Woman a tá Do Dominiková Toretová frajerka z Fast and Furious. Ako ty si to má... strašne krkom písal a ja presne viem, o ktorých ide. Ale naozaj teraz nerobím si... Áno, mám. áno, však však. Ja, no, áno, veď podľa toho ich... Len ona bola akože v prvom Fast Furious, už to, ako teraz už to je taká dáma v dobrých rokoch, dajme tomu, a tu hra proste takú mladú bojovničku, čiže to je taká zaujímavá voľba. Si predstav, vieš, na nejakej také akože vyhypovanej predpremiere, kde je aj ona, tak, takže tak, v hlavnej úlohe hrala tá frajerka Dominika Toreta, to či jak sa volalo. Čo tam stratila pamäť a potom ju našli. A potom zrazu máš a tvorcovia kec. Dungeon Dragons, okay, ok. a všetci vieš, tlieskajú a ona taká chuť príde, že ja mám aj meno. A ešte jedna vec, ktorú by som dal do pozornosti 17. marec Extra seriál, ktorý vlastne ono to bude v takej blízkej budúcnosti, že o pár rokov, potom o ďalších pár rokov, hej, rôzne časti budú akože povedzme, že v horizonte najbližších niekoľkých desiatok rokov ukazovať, ako zmena podnebia vplýva na nejaké životné situácie. Čiže na pozadí nejakých vecí, ktoré sa, ktoré sa budú hlavným postavám diať, bude, bude, zároveň aj tá zmena podnebia a to bude potom ich nutiť k nejakým rozhodnutiam a tak. No, čiže kvázi taká predpoveď blízkej budúcnosti, nazvime to. A hrá tam kopec zaujímavých postav, ktorých nejako si dokázal dokázal ukecať Toby Maguire, napríklad tam bude Meryl Streep, Edward Norton dokonca. A potom mm. také tie postavy, ktoré keď uvidíte, budete ich poznať, ale neviem, teraz nedem hľadať, ako sa volajú. Bude nový vreskot tento rok a bude aha, z z zaujímavá vec, možno bude blbosť, uvidíme. Scifičko s Adamom Driverom. Počkaj, počkaj, to je... Ten dlhovlasy, čo hral v nových Star Wars, kde ešte hral. V tom filme, kde aha, sa rozvádzal z, z Black Widow. <sciuto> Áno. Bože. <laughs> Maroši, Maroši, No a dobrý film to bol, nie? Sice nechcel by som sa rozvádzať z Black Video, ale tam to dali. Je to, je to nebezpečné, no, že ťa zrazu prehodí 60 kg. Kilo... Dobre, hovorím asi veľa. To ja preto ale proste... bola Black Video, asi potom. Toto bolo možno prequel, vidíš? Nám to nedošlo. <laughs> Ona sa proste nahnevala. <laughs> že príbeh o rozvode Scarlett Johnson a sequel sa volá Black Widow. Nevolá sa <laughs> Johansson? Dopadol... Johansson? či Johnson, ja neviem, možno Scarlett Johansson, neviem. Preto som povedal Black Widow, že som si nebol istý. Nie, ja, Dobre, taktika dobrá. No, a film sa volá, že 65 a je to vlastne o tom, že je vesmírna loď, ktorá si letí vesmírom na nejakú ďalekú misiu, má na palube nejakých ľudí uspatých a jedného pilota a niečo sa stane, havarujú, všetci zomrú, len ten pilot teda prežije a prežije jedna pasažierka, nejaké devča a sú na nejakej cudzej, nehostinnej planete a musia sa snažiť prežiť a dostať sa domov. Všetko to dáva super zmysel, znie to veľmi zaujímavo, až pokým nie sú také tie počas traileru také nápisy. A ukáže 65, a potom ukáže 65 miliónov, potom že rokov a potom že v minulosti a potom ukáže dinosaura. Fúha, kráne poprepletené. A vlastne zo zaujímavého sci je vlastne Planéta opäť akurát sa vrátia na, nie, nie do budúcnosti, ale do minulosti, kde, kde sú teda uh, dinosaury na Zemi. Respektíve, inými slovami, je to taký jurský park akurát, že nie, neprídu re, dinosaury do prítomnosti, ale ľudia z budúcnosti do minulosti. Ja tak preto si povedal, že, že môže to byť dobré, ale, ne, ale nie si si istý? Hej, že kým zapletka bola, že cudzia planéta a nejaké mimozemské príšery, tak sa mi to zdalo zaujímavé, ale keď som zistil, že tam vlastne budú bojovať proti Dinosaurom, tak uh, neviem. No. <laughs> Uvidíme. Tu by som to možno aj ukončil. Budú tak zaujímavé, že, že Shadow and Bone, o tom sme sa kedysi rozprávali, keď vyšla prvá séria, že sa od toho veľa slubuje. Také, taká fantasy seriál. Nakoniec som to vôbec nepozeral, takže mi je v zásade jedno, že bude aj druhá séria. Ale ak to niekto pozeral, tak, tak vedzte, že to bude v marci. A Amazon Prime Video má nový seriál, že The Power, je to podľa nejakého New York Timesovského bestselleru, ale mne to podľa traileru prišlo, že proste zase raz kopa tínedžerov získa nejaké super schopnosti. Ja neviem, čo je na tom zaujímavé. <laughs> ale keďže kniha bola taká populárna, možno na tom predsa len niečo bude, takže nebudeme to zhadzovať, keď ešte nevieme, o čo ide. No Toľko na dnes. Chceš ešte niečo dodať? Myslím, že nie. Keď tak sa ty pochváliš ďalší týždeň. Ďalší týždeň sa pochválim, ako som pochodil uh, so Zeldou. Naznačím len, že teda veľa som študoval univerzum a súvisí to aj s tým, že prechádzam z jedného úriuku univerza do iného, čo znamená, že jedna Zelda skončila a začne nová. A Ako k tomu došlo, ako som nakoniec riešil tú novú Zeldu a ako sa mi zatiaľ páči, vám povieme na budúce. Tak díky Maroš, uh, ak nás chcete odberať na svojej obľúbenej podcastovej aplikácii, tak vyhľadáte si technologický podcast Share, kde okrem nášho Share Talks nájdete aj klasický Share, kde riešime nielen nejaké technologické veci, ale aj také vedecké či vesmírne maršové, obľúbené. A samozrejme aj Share Gamera. Ak, keď vyjde nejaká časť, tak tiež ho tam budete mať. Už viacejkrát som počas časti hovoril, že ak nám chcete niečo napísať, tak píšte na podcasty podcastka. Ak nás chcete počúvať ďalej, tak v piatok vyšla zaujímavá časť, kde sa ja, Majka a náš kolega z Ringier Media, ktorý sa venuje analýze dát z vyhľadávačov, tak sa rozprávame o tom novom vyhľadávači binku Bingu založenom na ChatGPT, nakoľko v redakcii máme exkluzívny prístup k tomu produktu už teraz, tak sme si to všetci treba vyskúšali a hovoríme také prvé dojmy, ako to na nás pôsobilo a či to dokáže napríklad vyhľadávať aj také aktuálne alebo lokálne veci, že... Lebo chat GPT vie odpovedať na otázky typu, koľko planet má slnečná sústava podobne, alebo má nejaký set dát, ale nie je vlastne aj živo aktualizovaný, ale tento bingovský vlastne má veľa lepšie vedieť vyhľadávať aj dáta z internetu ako takého, čiže Môžete sa opýtať napríklad e, otváracie hodiny lokálnych obchodov vo vašom okolí a podobne. My sme to vyskúšali a či to fungovalo sa dozviete práve v tejto epizóde. A počujeme sa opäť o týždeň. Čaute!